Počkaj, tam sa nedá skočiť to, čo je za pičovinu, jak sa tam dostaneme hen tam? Dobre, divaj, čo robí ten kokot. Jaký piču z nás našiel? To musím ísť o poschodie nižšie. To nebuchne? Dobre, som mŕtvý. Som mŕtvý, žolo! Proste... Zase? Dobre, tak... Chcel som skočiť o poschodie nižšie a jeblo ma to úplne dole. Bože, to je tak jebla hra v tomto, ty kokot. To je tak skurvená hra v tejto pičovine skurvenej. Rest a není to tak, že ty si slabý. Janka, počkej razík za Roxavu, bro. Bombu netreba, ne? Že to nás... Hej, no. Ticho. Ticho. Pušujú krátku dvaja. Alebo traja. A malom kine. Traja, poďte A, bežte A. Malé kino. Bežte A. Malé kino. No sa neviem baviť, dobre? Kino je. On je na... Ma vypol v dome, Ačkom. No sa nebudem baviť, čet. Ani o tomto. NEBUDEME SA BAVIť o tomto! Jungle. Na bečku je! Jungle. A pre... Ale ja vás zajebem. Tohto soba chcem, jebe ti? Čet. Takéhoto soba kurva musíme mať. Jo, Doxery posiela 2 eurá, nejaké CTRL CZ, ok, toto sa ti jebe a hneď ako si pozrieš čekni songa. Počkaj, či sa becíte na nejaká? Dík za 4, kápo, dík za 4. Dobre, ideme hrať, ale... Počkaj. Ty si fakt skurvený kokot, retardovaný. Mi poslal nejakú prasnicu za skurvenú, ktorá si brhli riť rukou, chápeš? Retardovaný kokot. To je jenom join rest. Nie. To rozjebá. Vy ste idioti, fakt. To prečo vybuchlo? My sme pristali na kolesách. No říkám, že sa rozpíčite. Prečo to vybuchlo? My sme pristali na kolesách. Dobre, počkaj, som chcel nastúpiť. Vyhrem. Chcel som tam Ja nastúpiť, taký, ale ja taký, no. rozhodol som sa. Počúvaj ma, prečo sme... Dobrá práca, kámo. Nenávidím ťa. Jo, to je dobrá mapa. Do piče to aj FIFA bol väčší horor ako toto, debu serus, ako sa máme. Ty kokot, chlapci, ak teraz mi odjebalo bubienky, ja mám štuple a zhúklo mi to tak, že... S tromi bielkami a zeleninou. Jak s tromi bielkami? No s tromi bielkami. To si jak spravil? Ako rozmiešal? 3 bielka normálne uvaril na tvrdo vajca. Ty si uvaril na tvrdo vajco a žeral si len bielok? Hej. Čo ti jebe? Prečo? Fuj ty, hrnos. A čo je na tom? Jak? Ježiš, prijebaný. Ready je blíž, že? No jasné. Ne, to je ready. No, však ready. Čo ready, ideš tam i CS-ko, či nejdeš? A podík za 10 mesiacov rýsa, môj brat, už je nejaké reskala, rezlavek sa na to, kýbrom. Bežte. Dík sa, robím z nenka, dík. Okej. Pekný Richman. Na hlavu. Máme niektorý čas. Žolo sa prederuje. Žolo sa nasleduje. Bože, čet, to mi vysvetlíš.